No, nazdar. Nie, že by som nevedel, čo s 1. januárom 2026, ale keďže neviem, ako ten deň využiť, rozhodol som sa, že si idem trošku spraviť servis bateriek, lebo už majú čo to za sebou. Nejaký ten rok, možno to bude aj rok výroby niekde, ale skôr asi nie ako áno. Ale každopádne má tá baterka tak možno 8 rokov, rovnako aj táto. Tu som už raz menil jeden článok, pretože bol úplne nefunkčný, bol vybitý, mal nejakých 0,8 V iba tuším, takže úplne totálne zničený. Proste to sa stane chemickými procesmi v tej baterke, že tam začne korodovať katóda, anoda a proste prestane to fungovať. Dôvod, prečo som rozoberal tie baterky, bol taký, že nabíjačka mi to nechcela nabíjať. Ona mi to teda akože nabila, ale nenabila mi ju naplno a tá baterka nemala skoro žiadnu kapacitu, ono s ňou sa robilo 20 sekúnd a vypla sa. Tak som sa rozhodoval, že čo s tým spravím a rozhodol som sa, že skúsim to nejako zachrániť. Že skúsim tie baterky nejako nabiť na silu jednu po druhé, lebo to sú normálne klasické 3,7 V články, toto sú 2 A, nejaké parksideacké, tento je vidno, že je tmavší, to mám zo starej notebookovej baterky, alebo možno to bol nový, neviem, nepamätám si. Každopádne mal rovnaké očíslovanie, bol rovnako ťažký, takže som nemal problém ho tam dať a vedel som, že to bude fungovať. No a rozhodol som sa, že to opravím takým spôsobom, že ich nejako nabijem. Nemám originál nabíjačku na takéto 3,7 V články, tak vzhľadom na to, že mal som doma 2 vaporizery, ja teda nevapujem, ja som proste ich našiel tým, že chodím po Nemecku po robote, tak na stavbe nájdete všeličo. A nebral som si ich s tým účelom, že idem si ho naplniť a zhuliť, ale bral som si ho s tým účelom, že sú v tom také 3,7 V články, také baterečky malé, možno jeden aj nájdem, aj som ho našiel. A samozrejme, že keď tam mám baterku, ten vaporizer, tak sa musí dať nabíjať, takže toto je vlastne vstávaná nabíjačka toho vaporizeru, no to bolo tu nabajkované takto. A má to aj nejaký teda indikátor nabitia a C-čkový konektor. Tak som si povedal, že vezmem si to, ten vaporizer taký ako bol a možno sa mi zíde, tak som ho včera rozobral. A vypajkoval som baterku a rozhodol som sa, že si to teda zapojím na nabíjačku a skúsim s tým nabiť tieto články. Takže mal som ešte jeden vaporizer, ale mal som z neho v podstate iba tento spodok, tam tiež bola napakovaná baterka, tak som si tam pripojil moje kabliky s krokodilom. To sú inak kable z multimetra originálne, mal som k tomu také šrobovacie krokodilky a všetko, tak som to tam dal. A v podstate teraz, keď to pichnem do kabla, mám tu zapojené cez externú nabíjačku, ktorá je napojená na kábel, ktorý je v elektrine. A keď to zapnem, tak ono sa to rozbliká, hej. Teraz tam ukazuje nejakú hodnotu, neviem akú, keď to nič nemeria alebo nenabíja. Každopádne, keď to pripojím na ten článok, si to najprv odpojím, pripojíme plusko na plusko, hej, povedzme, že ideme nabíjať tento článok, tak musím vedieť, kde má plus, tak má plusko tu, tak ho pripojím sem. A tu má mínus, tak ho pripojím sem, pretože to je spojené dokopy. Tak, teraz mi píše tá nabíjačka, že vraj to má nejakých 88%, hej. Tak ja to dám jednoducho nabíjať. A ona mi napísala, že má 95%. Ja som ho už predtým nabíjal, len som ho nedonabíjal. Takže rovno to nechám nabíjať, keď je to takto zapojené.
Nech sa to nabije na 100%. No a medzi tým tu mám baterku, ktorá má celkom taký podobný symptóm ako tá predošlá, že v podstate nabíjačka ju vyhodnotí ako nabitú a ona aj svieti ako nabitá, tu svieti až na zeleno a svietila na zeleno vlastne aj táto baterka. Lenže tá zelená diódka, ona svietila strašne slabo. Strašne slabo, ako som už povedal, nemalo to kapacitu, proste zapol sa nejaký prístroj a tá baterka bola za chvíľu mŕtva. Dal som to na nabíjačku a baterka mi ho po 2 minútach alebo po 3 vyhodnotila ako nabitú. Tak kvôli tomu som sa rozhodol, že idem skúsiť nabité články takto a keď budú mať zhruba rovnaké hodnoty všetky, tak tú baterku poskladám a dám to nabiť sem. Táto baterka má taký podobný symptóm s tým LED indikátorom stavu nabitia, ale už sa nevypínajú prístroje, keď ju tam dám, ale baterka v podstate ju dám do nabíjačky, nabíjačka mi ju nejako vyhodnotí, že je v nejakom stave, teraz vyhodnotila, že ju treba dobiť, tak ja to tam nechám, kým sa nedobije, ale to bude za 3 minúty nabité a vlastne tá kontrolka teraz svieti tak, ako by mala svietiť, ale to len keď je na nabíjačke a ona, keď sa z tej nabíjačky vybere, tak ona proste bude svietiť slabšie. Takže nechám nabiť aj túto baterku a medzi časom si zmeriam už rozobratú baterku. Toto je 8 amperová baterka, ktorá má asi rok. A tá baterka sa zničila takým štýlom, že proste sa s ňou robilo a chalani proste, ktorí s ňou robili, ju nechali vybitú v kufri pri náradí a najväčší problém bol to, že ona bola vybitá v kufri, ktorý bol v aute a vonku mrzlo. Takže ona bola asi cez víkend v aute, nejaké 3 dni možno, kde vlastne bolo chladno a jednu noc aj primrzlo, tak bateročku odkurilo a mám trošku ťažké srdce na ľudí, lebo som im proste omielal vzhľadom na to, že to je môj vercaj, moje baterky. Prosím vás, nenechávajte to vybité v aute, keď už je to vybité, aspoň to zober dovnútra, nech to nezamrzne, lebo to môžem zahodiť. Tak sa aj stalo a v podstate teraz, keď si to zmerám, toto už mi nabíjačka aj nezobere, hneď mi tu vlastne vyhodí mi tú takúto kontrolku, ostane to vlastne svietiť na červeno a hovorí mi to, že tá baterka je v ťahu. Tak keď som si to odmeral, tak som zistil, že tá baterka má nejakých 18 V, ak si dobre pamätám, už ani 18 V nemám, a 14,5 V nejakých a vlastne je to spôsobené tými nejakými vládnymi článkami. Tá baterka, keď zamrzla, tak ona ona fungovala, ale strácala kapacitu. Nabíjačka ju vyhodnotila, že je nabitá. Keď som to dal do stroja, tak stroj mal ten istý symptóm, čo tá menšia 2 amperová baterka. Takže som sa rozhodol rozobrať aj toto a vedel som už, že tam budú proste vadné články. No a keď si tie články premerám, tak zistím dve veci. Nebudem to merať halabala, nebudem plusko, minusko otáčať, tam ma skočí minus na tom meraku. Tak zistím vlastne, že keď to merám, tak tento pár má 364, tento pár má 363, 348, 366, to je všetko budíš v rámci nejakej tolerancie, tie balancery tu nie sú úplne špičkové, ale tak proste nejako to funguje. Ale
tento pár článkov má iba 0,07 V, takže on je vnútri úplne vybitý, totálne vyskratovaný a budú vyskratované vlastne oba tie články, takže budem to musieť odpajkovať celý ten plošný spoj, vybrať to von, vybrať tie články, odlepiť vlastne toto. To sa tam nepajkuje, to sa tam boduje, normálne takou bodovacou zváračkou. Ja som si jednu vyrábal a neviem, či aj video nemám na YouTube. Nepamätám sa, či som ho tam dával, alebo som ho tam nedával. Každopádne bodovačku mám a už mi to stačí v podstate len rozobrať, vybrať články, objednať nové, dať dokopy a baterky budú opäť fungovať. Tak, medzičasom prešli nejaké možno asi až minúta a baterka sa ešte akože dobíja naplno, hej. A je to dokopy asi 5 minút, možno ani to nie. Takže to je presne ten symptóm, čo som hovoril tej baterky, že ona síce na nabíjačke svieti, ale keď ju z tej nabíjačky vyberiem, tak ona svietiť prestane, alebo teda bude svietiť slabšie a to neurobi hneď, to urobí po nejakej chvíli. Medzičasom sa nám nabila aj táto baterka, v podstate ukazuje tam, že má 99%, len ono to môže blikať do aleluja. Takže si ideme zmerať, koľko má ten článok voltov. A v podstate má nejakých 4 V. No, 4 V to by mal mať každý ten článok. Vlastne 3,7 V článok by mal mať okolo tých 4 V. To je niečo také ako baterka v aute. Tiež je to 12 V baterka, pokiaľ je v poriadku, tak má viac ako 12 V vždy. Má tak okolo 13-14 V, 14 V sa aj dobíja v podstate. A aby ste si nemysleli, že vlastne tých 3, alebo 4 V mi robí tá nabíjačka. Hej, tak ja si tú nabíjačku odpojím teda. A zmeráme to takto. A má to 4,01. 4,02, pretože ten článok sa reálne nabíja. A má tú kapacitu, všetky tie články tú kapacitu nabitu držia, takže nie sú úplne odkúrené, čo som sa bal. Takže stačí ho nabiť a baterka je opäť funkčná a keď zmeráme napätie tu, aby som sa teraz, v podstate to nie je jedno, ako to je otočené. Tak tu máme nejakých 19,5 V, čo je v pohode. Keby to malo 20, tak je to tiež úplne v pohode, to by každý z tých článkov mal 4 V. Teraz nemá každý 4 V, tak preto ukazuje 19,5 V. Takže toľko ku Parkside baterkám a všetko dobré do nového roka prajem.